preto, aby sme rozumeli dobám minulým lepšie než tí, ktorí v nich žili. Autorom tohto výroku je český politológ a prekladateľ František Vymazal. Narodil sa za rakúskeho cisárstva a zomrel, keď už existovalo Rakúsko-Uhorsko. A práve o ňom bude dnes reč, keďže tento rok si pripomíname 150 rokov od rakúsko-uhorského vyrovnania. Vrátime sa teda do histórie a azda sa nám podarí porozumieť dobe minulej lepšie ako tým, ktorí v nej žili. Kto si rád nevychutná dobrú, čerstvo uvarenú kávu? Kávovníkové zrnka dorastajú na stromoch ďaleko od našej domoviny. Užiť si ich však môžete naplno aj u nás. V Krušetnici na Orave otvorili múzeum kávy, v ktorom okrem iného nájdete najväčšiu mozaiku z kávových zrn na Slovensku. Za celým projektom stojí nadšený barista Roman Flore. Holé brucho. To asi väčšine z nás napadne, keď je reč o detvianskych krojoch. Okrem toho sú ale kroje z Podpolania známe aj svojou pestrosťou, farebnosťou a originálnymi výšivkami. Dnes vám predstavíme ženu, ktorá spopularizovala detvianskú výšivku tak, že článok o nej sa objavil aj v svetoznámom časopise National Geographic. Veronika Golianová vyšívala krivou ihlou, zozbierala úctyhodnú zbierku vyšívaných košielok a založila obchod s ľudovými výrobkami. Ženy z Detvy tam vyšívajú kroje do dnes. Pred 150 rokmi prišlo k rakúsko-uhorskému vyrovnaniu a vznikla duálna monarchia, unikátny a neopakovateľný model rozdelenia moci, ktorý zasiahol aj Slovákov. Bola to posledná forma Habsburskej ríše. Z mapy Európy zmizla v roku 1918 v dôsledku Prvej svetovej vojny. O tom, aký príbeh sa pred 150 rokmi začal písať, sme sa rozprávali s profesorom Romanom Holcom. Máte pocit, že váš športový duch už dlhšie drieme a treba ho prebudiť? Poďte s nami na výlet do Strážovských vrchov. Kedysi tam vraj často chodievala aj Jánošíková družina. Dnes je miesto plné skúsených lyžiarov i tých, ktorí tomuto zimnému športu ešte len prichádzajú na chuť. Pri hľadaní pokladu Juraja Jánošíka vám želáme veľa šťastia. A keď to náhodou nevíde, aspoň si užite krásu Rajeckej doliny. My z Mlynskej doliny vám želáme krásny zvyšok nedele a vydarený týždeň. Dovidenia.